vontade. Cicuárok. Ako si pritiahne tú ručičku? Ako si pritiahne tú ručičku? Ako si pritiahne? Ako si pritiahne? Oh, ako si pritiahne? No, ako si pritiahne? Cicuárok, cicuárok. Vyzerá to drsne. Vyzerá to dosť drsne. Au! Cicuárok, cicuárok. Ja. Cicuárok. Nemôžem ani pohľadkať.
Nejde vám potichu tatelka. Nejde vám potichu tatelka. No. A to je dobré. Já, cicuolek, cicuolek. Já, Simbilimbi. Simbilimbi. Cicvarok, toto je moja terapia. Toto je moja terapia. Jaj, terapia. Kto tam ide? Čau. Ahoj. Nepustila. To ešte aj komár je na káve. Ja zomrem. Jau! Ty tvároček, mňa sa nedá hladkať, lebo hneď idem po ruke.
Zimbilimbi. Bilimbi. Zimbilimbi.
diváci, já jsem Simba, ten divoch, kterého Zuzka zvykne dať na túto vašu mačací stránku. No, trošku sa poumývam, aby som bol pekný, že predtým som sa umýval. No, už veľmi nechcem byť na rukách.